Veľké pohoršenie prežívajú veriaci ľudia z Medzibrodia na Orave. Niektorí od hnevu nemôžu ani spávať. Tamojších farníkov pobúrila pani, ktorá do tejto obce priviezla fľaše piva s etiketami, na ktorých je vyobrazený pápež. Veriaci z Medzibrodia neverili vlastným očiam. Na fľaši od piva uvideli pápeža. Hriech takto podceňovať po fľaškách. Než posmech. To hanba pre svet a pre katolícku cirkev. Tieto fľaštičky s opojným nápojom od soboty stihli v dedine urobiť poriadny rozruch. Tie priniesla do obce rodáčka z Medzibrodia, ktorá je vydatá v Nemecku. Aj chlapi v krčme mali k tomuto nezvyčajnému pivu spočiatku rešpekt. Kypí tento pápežové pivo. No rýchlo v ňom našli aj výhody. Dám si duše a nemusím ísť na spoveď. Veď ja tam nechodím. Katolícky kňaz posudzuje oproti farníkom takéto pivko oveľa miernejšie. Zatiaľ nepoznám bližšie okolnosti a nemôžem sa k tomu vyjadriť. Na Slovensku sa zatiaľ nevyrábajú výrobky s podobizňou svätého Otca, no v jeho rodnom Nemecku je to iné. Už 19 hodín po zvolení pápeža sa v Bavorsku prezentovalo toto slávnostné pivo a po prvých fľašiach, na ktorých je zobrazený aj pápežov rodný dom, sa len tak zaprášilo. A zdá sa, že ani v Medzibrodí tento slávnostný omamný mok nenechal dlho fľaše plné. To je tá chuť. Pre televíziu Joj, Eliška Preč.